Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Komárno a okolie. Tretiu časť začíname preletom nad úrodnými poliami a vinicami nedaleko obce Chotín a smerujeme k najväčším obciam okresu a najmladšiemu mestu Slovenska. Nachádzame sa približne 11 km severovýchodne od Komárna a letíme smerom k obci Svätý Peter, ktorú vidíme v diaľke pred nami. O tom, že sme v poľnohospodárskom kraji, svedčí aj množstvo polí všade, kam sa len pozrieme. Svojou krásou oplývajú aj agátové lesy priamo pod nami. Pod ľavým krídlom už vidíme aj skleníky či svetopeterské nové vinice. Podobne ako okolité obce, aj Svätý Peter je známou vinárskou obcou. Spomedzi odrôd viniča sa tu najviac pestuje Riesling Vlašský. Dokonca sa tu každoročne koná Medzinárodný vinný festival Rieslingu Vlašského. Prvé písomné zmienky o obci pochádzajú z roku 1332. Už vtedy sa spomínala pod súčasným názvom pri príležitosti zasvetenia vtedajšej fary a kostola menu svätého Petra. Súčasný kostol je zasvetený svätému Martinovi a uvidíme ho pod pravým krídlom, vpravo od Trojuholníkového námestia. Pred nami vidíme chránený Svetopeterský park. Tento historický park pochádza z polovice 19. storočia. Pod nami vpravo si na kraji parku môžeme všimnúť budovu kaštieľa. Pripomína nám šlachtickú rodinu Zičiovcov, ktorí tu v 19. storočí pôsobili. Pod nami sa rozliehajú aj spomínané vinice. Tunajší mierne kopcovitý terén je na pestovanie viniča ideálny. Aj to je jedno z tajomstiev unikátnosti svetopeterského Rieslingu. Prilietame k ďalšej vinárskej obci Dulovce. Jej história je úzko spätá s nedalekým Hurbanovom, pretože pôvodne boli osadou Starej Ďaly. Tak sa Hurbanovo kedysi nazývalo. Neskôr sa osada osamostatnila a dostala názov Nová Ďala. Dnes Dulovce. Na ľavej strane v časti za hlavnou cestou si môžeme všimnúť dominantu obce. Kostol svätého Lukáša, pochádzajúci z konca 19. storočia. Zaujímavosťou Duloviec je aj národnostné zloženie obyvateľov. Na rozdiel od susedných obcí s prevahou maďarskej národnosti, žije v Dulovciach veľká väčšina obyvateľov slovenskej národnosti. Za odpoveďou na otázku, prečo je to tak, sa musíme vydať do 17. storočia. Turci Novú Ďalu počas ich nájazdov v roku 1669 úplne vyplienili. Až o 20 rokov neskôr začali osadu osídľovať Slováci z Považia a slovensko-moravského pohraničia. Z Duloviec letíme ďalej do severovýchodného cípu Komarňanského okresu. Na ľavej strane vidíme chránený areál Pribecký háj. Rastie tu takmer 70 hodnotných dubov plstnatých. Pozornejšie oko si všimne medzi starými dubmi aj kaplnku Panny Márie, ktorú ako jednu z mála stavieb v okolí nezničilo silné zemetrasenie v roku 1763. Ponad sady a vinice prilietame k Pribete, jednej z najväčších obcí okresu. Žije v nej takmer 3000 obyvateľov. Prvýkrát sa v písomných prameňoch spomína v roku 1312. Kedysi tu stál aj hrad. Osudným mu boli turecké nájazdy. Blížime sa nad malé námestie a priamo pod nami uvidíme dvojicu kostolov. Bližšie k námestiu podľa veže spoznáte kostol reformovanej kalvínskej cirkvi. O niekoľko desiatok metrov napravo majú svoj chrám evanjelici. Z námestia Jána Kalvína nás hlavná ulica dovedie k 3. pribeckému chrámu. Rímskokatolícky barokový kostol Najsvätejšej Trojice bol postavený v roku 1733. Na jeho výstavbu bol údajne použitý aj stavebný materiál z novozámockej pevnosti. Zmienený kostol už neprehliadneme. Vyníma sa totiž priamo pred nami. Žiada sa ešte pripomenúť, že súčasný vzhľad kostola nie je pôvodný. Spomenuté zemetrasenie v roku 1763 ho silne poškodilo, no o 3 roky už bol opravený a rozšírený. Opúšťame vzdušný priestor nad Pribetou. Zmenili sme nad ňou smer letu a zo severovýchodného cípu okresu teraz mierime na západ. Nachádzame sa približne 21 km od okresného mesta a popri hlavnej ceste medzi Štúrovom a Novými Zámkami máme namierené k obci Bajč. Počas letu nás na chvíľu oslní žiarivé žlté pole. Kvitnúca repka olejná je jednoducho neprehliadnutelná. Keď sa obzrieme dookola, nájdeme ešte niekoľko takýchto kvitnúcich ostrovov.
Ostrov v obrovskej mozaike polí Podunajskej nížiny, najúrodnejšej časti našej krajiny. Nekonečné lány sa rozliehajú naozaj kam len oko dovidí. Vpravo pred nami vidíme osadu Chrasť, patriacu k obci Bajč. V malom poľnohospodárskom majeri síce stojí len pár domov, no zaujme vzácnymi drevinami. V tunajšom starom parku rastú chránený dub plstnatý či platan javorolistý. Okrem Chrasti sú súčasťou obce Bajč aj osady Vlkanovo a Kotelnica. Okolo tých však nebudeme letieť takto blízko. Vpravo, za úzkým pásom repkového lánu mozaiku polí nakrátko strieda pás lesa. Nie však hociakého. Nachádza sa tu jedna z najrozsiahlejších bažantníc na Slovensku. Blížime sa k samotnej obci Bajč, ktorú už vidíme priamo pred nami. Bajč je veľmi významný najmä z archeologického hľadiska. Našlo sa tu mnoho vzácnych nálezov. Tunajšie osídlenie sa začína neolitom. Pokračuje halštatskou kultúrou až po rímsku dobu. Čas v Bajči však nezastal. Svedčí o tom aj niekoľko desiatok nových príbytkov, ktoré vidíme vľavo pod nami. Atraktivitu Bajča zvyšuje blízkosť okresného mesta Nové Zámky. Máme ich doslova na dohľad, necelých 10 kilometrov vpravo vpredu. Vráťme však náš pohľad do obce. Na jej konci smerom na Nové Zámky uvidíme námestie s parčíkom. Dominuje mu kostol svätého Jána Krstiteľa. Prestavaný bol v 19. storočí z pôvodného kaštieľa. Vpravo za obcov vidíme pôvodné koryto rieky Žitava, označené ako Stará Žitava. Ak pôjdeme chvíľu proti jej toku, teda od našej súčasnej polohy, prídeme k miestam, kde stála jedna z prvých slovanských osád. Prví Slovania na toto územie prišli už v 6. storočí. Nedaleko tejto lokality stojí súčasná osada Vlkanovo. Poslednou z osád Bajča je Kotelnica, ktorú vidíme na okraji lesa pod pravým krídlom. Administratívnou zaujímavosťou Bajča a nedalekých Nesvát, ktoré vidíme vľavo pred nami, je, že katastrami susedia s okresným mestom Nové Zámky. Sami však patria do okresu Komárno. Od Komárna sa momentálne nachádzame asi 20 km severne a letíme k najmladšiemu mestu našej krajiny. Nesvady získali štatút mesta 1. januára 2020. Počiatky osídlenia na tomto území siahajú do obdobia neolitu. Prvýkrát sa historické listiny o Nesvadoch zmieňujú v roku 1269 ako Novum Nesvod. Tento názov dovoľuje úvahy o tom, že pôvodná obec bola zničená Tatármi a po ich odchode bola novovybudovaná na inom mieste. V 15. storočí získali Nesvady štatút mestečka a trhové právo. Tieto výsady získali vďaka zručným rybárom, ktorí v okolí lovili veľké ryby, najmä vizy, ktoré v dospelosti mohli dosiahnuť dĺžku 6 metrov a vážiť aj tonu. Okrem rybárstva sa vtedajší obyvatelia zaoberali aj poľnohospodárstvom, tkáčstvom, košíkarstvom či debnárstvom. Priblížili sme sa nad mesto a onedlho preletíme nad jeho centrom. Na ľavej strane pod krídlom uvidíme chránené územie európskeho významu. Nesvadské piesky. Unikátnu lokalitu viatých pieskov s výskytom vzácnych sucho- a pieskomilných rastlín a živočíchov. Niektorých aj kriticky ohrozených. Pod nami postupne uvidíme tunajšie sakrálne stavby. Evangelický kostol je dielom architekta Emila Beluša a je národnou kultúrnou pamiatkou. Rímskokatolický kostol svätého Jozefa stojí od 18. storočia. Vľavo na námestí vidíme mestský úrad sídliaci v na Slovensku architektonicky jedinečnej budove. Vidíme tiež Kalváriu, stojí nedaleko domu ľudových tradícií s expozíciou tradičného bývania a remesiel. Ak otočíme zrak doprava, uvidíme tunajšie termálne kúpalisko s celoročnou prevádzkou. Naša posádka však letí priamo k susednej obci Imeľ. Jej zaujímavý názov má korene v staroturečtine a znamená dôveryhodný človek. Jeho pôvod odhalil rodák a turkológ Jozef Blaskovič. Historické listiny obec prvýkrát uvádzajú v roku 1312, kedy ju vyplienili vojská Matúša Čáka.
Vpravo neprehliadneme klasicistický kostol svätého Jána Krstiteľa z roku 1800. Kostol reformovanej cirkvi stojí o niekoľko stoviek metrov ďalej. Prelietame okolo námestia Jozefa Blaskoviča. Stojí tu kultúrny dom s obecným úradom. Nájdeme tu aj artésku studňu a býva dejiskom viacerých obecných podujatí. Niektoré sa konajú aj na miestnom futbalovom ihrisku. Vidíme ho vpravo na okraji obce. Preletom okolo Imeľa a pomyselnými imeľskými dňami plnými kultúrnych, športových a gastronomických zážitkov túto epizódu končíme. Naše objavovanie krás okolia Komárna bude pokračovať preletom okolo jedného z najväčších slovenských pivovarov v ďalšej časti seriálu.